Hello u nového videa a dnes si dáme... Takže my sme sa dnes vrátili z krajiny, v ktorej milujú Prime, v ktorej milujú Američanov a to je one and only Albánia. V našich končinách oficiálne nepredajné, v Albánsku to nájdeš na každom rohu. Pre tých z vás, čo žijete v jaskyni, včera ste sa zobudili z kómy, alebo vás včera rodičia vypustili zo sklepu, ako napríklad tú Zuzánku, a netušíte, čo kurva Prime je, ide o overhype nápoj, ktorý založili dvaja youtuberi, KSI a Logan Paul. Slečna netuší ani kto sú oni, čiže v skrátke dvaja veľkí americkí youtuberi sa spojili, urobili Prime Hydration, nápoj izotonického typu, ktorý obsahuje elektrolyty. Je o také tie športové pičoviny typu Gatorade, ktoré sa u nás vôbec nepijú, vôbec nepredávajú, ale v Amerike s tomu všetkým jebe. Takže niekto hovorí, že to je tutti frutti, niekto hovorí, že to chutí ako močťavy, takže ideme to zistiť. Najskôr si pozrieme, že aké tu máme príchute. Blue Raspberry, Lemonade, Metamoon, Tropical Punch, Strawberry Watermelon, Ice Pop, one and only... čo to kurva? Lemon Lime. Ešte čo sa týka nejakého zloženia, údajne to obsahuje pakaket veľa antioxidantov, jedna flaštička má nejakých 730 mg elektrolytov, čo neviem, či niekomu z vás niečo hovorí, mne ani moc ne. Je to takmer bez kalórií, pol litra obsahuje 20 kalórií a potom tam nájdete nejaké vitamíny, minerály, umelé sladidlá, ktoré spôsobujú rakovinu. To peknosť. Ja, fuj, to smiech. Voní to pekne. Jak sírup detský. Voní to pekne. Je tam ešte napísané, že to treba pretrepať. Oh shit. Tak to nejak to vyzerá. Voda z pračky. Je to strašné, seriózne to chutí jak hovno, fuj. To je tak trošku slané. Je to slané, že? No tak to sú tie elektrolyty. Vieš, lebo to je ono. OK, čiže je to na opicu. Toto keď budete zle na tom niekedy ráno po ťažkom večeri, tak odporúčame. Toto není dobré. Určite to není za 8 €, ty kokot. OK, prvá príchuť 1 z 10. Nezačalo to najlepšie, ale furt tomu dávam šancu. Tropical Punch. Tak majú rozdielne farby. Toto není moja šálka kávy. Voní to dosť umelo. Ale asi lepšie ako prvá. Trošku. Trošičku. Ale fakt iba opičí chlp. 2 z 10. 2 z 10. Ale je to fakt seriózne hnusné. Ja som si myslel, že to bude, akože fakt som si myslel, že to bude dobré. Počkaj, je to do prdele malinovka, to čo na to môže byť zlé, ale toto je fakt gec. Blue Raspberry. Neviem to popísať, ale není to dobré. Je to tak trošku, že... jak prádlo. Aviváž. Nejaká aviváž. Ne. No, presne. Nemám slov. Pane Bože, toto za 8 € kus Kristove rany. To by si mohol zobrať najskôr 2. Reálne. Toto nás stalo, že 60 €. Ale dobre, ešte sme neskončili. Možno tieto ti úplne, že odjebú dekel. 2 body. Toto nevoní zle tak umelo. Proste umelo. Čupa čups. Toto je pekné rúžové. Toto sa mi veľmi páči. Ale proste není dobré. Ale proste není, sa všetko chutí podobne. Cítiš tam tú slanu. To je jak v morskej vode, keby si vyluhovala čupa čup z lízatka, 5-korunové pedrožuvačky. A ešte, keď dáte do fatry, podľa mňa do fatry, keď dáte rozpustiť čupa čup lízatko, tak toto je to. Toto hovno sponzoruje UFC. 1,5. Nie, ja tomuto dávam 3.
3. A oproti tomu bielemu? Veď to bol strašný gec. Lemon lime versus lemonade. No, fajnová limča. Ľahký citrón tam je. No, veľmi ľahký. A ten citrón tam skoro nie cítiť, je to umelé, sladko umelé a slané. 0,5 bodu z 10. Napíš do komentárov, až tie zbytky zabalieme a pošleme. OK, zostávajú nám posledné 2 príchute a už som ma opustili všetky nádeje na to, že niečo z tohto bude dobré, lebo všetko to chutí rovnako. Lemon lime. Ja mám predsudky. Ale toto voní akože reálne limetkou. Takou chemickou, ale je to limeta. Fuj. Kyslo slaný gec. Wow. Čiže ale už pri 5. fľaške už ma nemyká. Od prvej ma tak vieš ešte skrúcalo, stráslo, ale teraz už pohode. Toto má myklo akože. Toto je že 0 z 10. Keďže hento dostalo 0,5, tak toto dostáva 0 z 10. OK. OK, posledný prime. Od ktorého máme najväčšie očakávania. Toto musí byť dobré. Má to pekný obal. Ice pop. Čo môže byť zle na ice pop? To bude čisto slané. Mám pocit, že to sme už tam mali. Nie, to je ten marshmallow jebnutý. No. Fuj. Nebe to nesteká nižšie, čo mi to zostáva tu. Fuj. Jak im zajebalo to Ale ja to spraviť? nechcem ani piť už. Ja keď to cítim, tak už to nechcem ani piť. Fuj. Jak ti zajebe toto spraviť? Sklamanie. Ani neviem, koľko tomu by som dal bodov, proste už to ani nehodnotím. Toto ide do minusky, no. Reálne napíšte do komentárov niekto, kto si to chutnali a že vám to reálne chutí. Fakt napíšte do komentov. Neviem, chcel som nájsť nejaké číslo, že koľko to má predajnosť a tak, ale nič o tom není. Nestojí mi to za to. Pokračujeme do druhej časti tohto videa. Ideme si trošku napraviť chuť, aspoň dúfam, ale úprimne si to neúplne myslím. Keďže Albánci milujú Ameriku, milujú aj druhého gigantického youtubera. A tým je MrBeast a jeho čokoládky. Máme tieto 4 príchute čokoládiek MrBeast. Dúfam, že to dopadne lepšie ako ten Prime. Tak, tieto dve sú moje a tieto dve sú tvoje. Čiže je tu príchuť Milk Chocolate with Peanut Butter, Milk Chocolate with Puffed Rice, to je taká opuchnutá ryža, niečo jak ryžové chlebíky, Original Chocolate a Milk Chocolate. Milk Chocolate. Má to reálne, to má pekné obaly, toto sa mi to páči, aj pekné logo. Volá sa to Feastables, 60 gramov v Albánsku za 8,50 až 9 eur, tuším. Mali by to byť zdravšie verzie čokolád, ktoré obsahujú iba, táto obsahuje najviac, 7 ingrediencií, vždycky tu dole je napísané, že koľko ingrediencií to obsahuje. Kundo, zaostri sa. Hej, takže táto má 6, 5 a 4. Osobne nie som zástanca týchto zdravých sladkostí, proste stále je to sladkosť, je to kalorické jak piča. Ja som názor, že stravuj sa zdravo a potom raz za čas si daj niečo chutné a ne pseudo zdravú, nezdravú čokoládu. MrBeast čokoláda versus klasická čokoláda. 496. Obsah tuku. Fredo žabka 26 gramov, MrBeast 41. Bielkoviny 5,7, 9,8. Sacharidy 59, 43. Cukor 52, 40,2. Za mňa je to veľmi, veľmi podobné. Prvá ingrediencia je cukor. Hej, čokoláda. Pseudozdravá čokoláda a prvá ingrediencia je cukor. Kakaové maslo, čokoládový likér, mlieko, arašídy, sol, vanilkový prášok.
OK, tak má to reálne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hej. Ale akože neviem, či je úplne, že kúpiš si čokoládu a prvé zloženie je cukor. V tejto žabke je prvé zloženie mlieko a potom je cukor. Dobre, ideme na to. Nevoní to pekne. Voní to horká čokoláda, no. Ale má to pekný, tento zvlášť, vieš, tu máš, že share. No pre tých z vás, čo ste to nevideli, tak... Yes. Neviem, čo znamená devour, alebo čo toto je napísané, ale share je, že toto máš odlomiť a podeliť sa s tým, hej? To je dosť cool. Akože mne to celkom chutí, lebo ja mám rád arašidové maslo. Ale teda neviem, no čakal som od toho trošku viacej. Ale to je tak tenký, že to ani foťák nechce zaostriť, more. Mne to nechutí. Teraz pre porovnanie, čo to stane, keď si rozlomíš Cadbury fajnovú čokoládku, tak sa stane toto. A toto som presne čakal. 2,81 stojí 60 gramov tohto skvostu. To je stále menej ako jovinečky. Tak ja akože dávam iba do pozornosti ten fakt, že u nás, keď si kupujete Milku čokoládu, ona má štandardne 100 gramov. Čokolády u nás v obchode, v takomto balení majú 100 gramov. Toto má koľko? 60. Original chocolate, toto bude asi horká. Nie, aha, áno. 4 ingrediencie, to je najmenej zo všetkých. To má iba 4 ingrediencie. Cukor, kakaová hmota, kakaové maslo a slnečnicový lecitín. Horká čokoláda. Tenká horká čokoláda, no? Yummy. Akože. Prosím vás, na svete podľa mňa sú dva typy ľudí. A ten druhý nepochopím. Kto si pre Boha môže odkusnúť z tabličky? Ako z tabličky, že to sa nedá lámať, chápeš, to sú volenky, tak... Ale ja som sa to dala, ale pozri sa, ak to na... Ale toto je v pohode. Horká čokoláda. Ale asi 2,80 za 60 gramov asi crunchy. Tá pufovaná rýža, tá opuchnutá rýža, to je znižovač nákladov. No to je strašne lacná surovina. Keď toho najebeš pol čokolády, tak ti idú náklady rapidne dole a vyzerá to pol. Zo zadu máš takéto. Toto není moc dobré. Takú čudnú pachuť to má. No stále si myslím, že toto je lepšie ako toto. OK, zatiaľ sme stále nezistili, o čom je ten hype, okrem Mistra Beasta. Možno to zistíme v tejto tabličke. Ja na to dávam celkom veľký spolach. Podľa mňa táto bude top. Mliečná čokoláda, čo by na tom malo byť potenciálne zlé? To má ďaleko od mliečnej čokolády. Je to náhorkle. No už dáme tú žabku? Není to dobré. Takže od mliečnej čokolády čakám inú chuť. A hlavne, prečo to není moc sladké, ale prečo to není sladké, keď to obsahuje 40 gramov cukru, ty kokot? Reálne, pre porovnanie, referenčná čokoládka. To je úplne iný level. Daj si teraz tú žabku. Ešte 10 krát lepšia ako štandardne. Potrebujem sa zbaviť tej, čo mám v ústach. Zapí to Primom. Takže sa nám potvrdilo, že je to všetko iba hype okolo influencerov. Takisto jak jovinečky. A nebudú sa ochutnám ešte plačkové čipsy, ešte niekde sranda. Takže obal pekný, vzhľad čokolády, forma tiež v pohode, ale nechválil by som sa s týmto asi, že toto vyrábam, no. Čo už? OK, toto je všetko z dnešnej jeblej ochutnávky. Aké produkty, také video, takže to nehejtuj. My iba prispôsobujeme svoju úroveň tomu, čo tu máme. Takže napíš do komentáru, či si to už chutnal, čokoľvek z tohto a či ti to chutí, či by si to kúpil znova. Som na to fakt zvedavý. Daj tam like, zdieľaj to a teš sa na ďalšie videá. Čaká nás toho veľa. Čoskoro uvidíš celý trip po Balkáne, ktorý dopadol veľkým failom, ale bolo to fun, takže stay tuned
a subscribe.